Čiže vítam vás na 26. ročníku futbalového turnaja o putovný pohár riaditeľa špeciálnej základnej školy. Viete viacerí, ktorí ste vyhrali, že 25 rokov ste nosili taký velikánsky pohár. Však, kto ho doniesol teraz? Mikuláš. Takže toho roku už dostanete nový pohár krajší. Je vás 6 mužstiev, budete hrať v dvoch skupinách, po troch. V prvej skupine Ružomberok, Mikuláš, Liptovský Hrádok, v druhej Východná, Martin a Svit. Futbalu trikrát nazdar! Špeciálna základná škola v Liptovskom Hrádku každoročne organizuje futbalový turnaj pre mentálne postihnutých žiakov. V tomto roku sa už koná poradí 26. ročník. Turnaja sa zúčastňujú žiaci zo Svitu, z Východnej, Liptovského Hrádku, Mikuláša, Ružomberka a Martina. Pre mentálne postihnuté deti sa neorganizuje veľa akcií a som rád, že naša akcia sa už dostala do kalendára podujatí a všetky spomenuté školy sa na ňu tešia. Teší ma, že náš futbalový turnaj podporujú stabilní sponzori, a to hlavne komunitná nadácia Liptov, mesto Liptovský Hrádok, reštaurácia Čierny orol Liptovský Mikuláš, bývalá firma Zajdel a prispeli nám na dnešný turnaj aj futbalové kluby AS Trenčín a MŠK Ružomberok. Futbalový turnaj poukazuje na systematickú prácu špeciálnych pedagógov v spomenutých školách. Chlapci aj dievčatá, a zdôrazňujem, nie len chlapci hrajú futbal, ale aj dievčatá, sa prezentujú nie len peknými športovými výkonmi, ale aj bezproblémovým správaním. Priebeh turnaja poukazuje na jeho oprávnené miesto v systéme športových súťaží. Skončil 26. ročník nášho futbalového turnaja o putovný pohár riaditeľa špeciálnej základnej školy s nasledovným poradím. 6. miesto špeciálna základná škola Ružomberok. 5. miesto základná škola Východná. 4. miesto špeciálna základná škola Svit. 3. miesto spojená škola Liptovský Mikuláš. 2. miesto špeciálna základná škola Liptovský Hrádok, domáci. A fanfári Tuš, špeciálna základná škola Martin. Gratulujem, nech sa páči. 5. miesto, základná škola Východná, kapitán, nech sa páči. 4. miesto, špeciálna základná škola Svit. Nech sa páči. 3. miesto, Liptovský Mikuláš, ale prosím aj družstvo. Sme ako na olympijských hrách. Ale tak, aby aj ostatní vošli. Martin bude mať zlatý. Máme nový putovný pohár. Dúfam, že Martinčania na budúci rok ho donesiete. Nech sa páči. Ďakujem vám veľmi pekne. Teraz v kľude, v pohode stíhate svoje poproblieke sa. Dovidenia.